Dobrý deň. Toto video bude slúžiť ako ukážka funkčnosti modulu analýza rozvrhu v informačnom systéme MES Paris. Analýza rozvrhu je implementovaná v časti detailného plánovania, kde je vytvorená záložka analýza rozvrhu. Po kliknutí na záložku analýza rozvrhu sa nám zobrazí tabuľka s posledným vypočítaným rozvrhom a po kliknutí na jeden záznam sa nám zobrazia jednotlivé štatistické ukazovatele, ktoré boli popísané v bakalárskej práci. Program analýza rozvrhu berie v úvahu posledný vypočítaný rozvrh. Tým pádom, aby sme si vyskúšali ešte to, že to berie ten posledný rozvrh aktuálny, tak si vypočítame jeden rozvrh. Rozvrh som nazval PA rozvrh 2. A ako môžete vidieť, tak výpočet tohto rozvrhu robím v inej web aplikácii. Je to z dôvodu tohto, že tú analýzu rozvrhu, ktorú sme videli, mám rozbehnutú lokálne, ale z dôvodu časového obmedzenia a náročnosti výpočtu rozvrhu výpočet budem prevádzať vo web aplikácii, ktorá beží na serveri. Tým pádom výpočet jedného rozvrhu bude rýchlejší. Samozrejme, obe aplikácie sú prepojené jednou a tú istou databázou, teda používajú tie isté dáta. Uvidíme to vlastne aj na tom výstupe tých vypočítaných štatistík. Takže momentálne prebieha výpočet rozvrhu P a rozvrh 2. Môžeme si všimnúť, že vlastne do výpočtu tohto rozvrhu vstupuje 14 výrobných príkazov. Ako som vravil, tento výpočet trošku dlhšie trvá, ale už to skončilo. Takže následne si môžeme zobraziť vypočítaný rozvrh, ako to vlastne vyzerá. Tiež chvíľočku to potrvá. Takže výsledný plán výroby, sem tam nastane takáto chybička, po opätovnom kliknutí môžeme vidieť výsledný plán výroby. Ešte som si to zaradil od vyťaženia strojov, takže tak nejak to vyzerá. Môžeme vidieť jednotlivé výrobné príkazy, ich operácie, rôzne fázy, ktoré boli tiež popísané v bakalárskej práci. Následne po opätovnom refreshi, respektíve keď ešte raz potrebujem zájsť na tú záložku analýza rozvrhu, aby sme tam dostali aktuálne dáta, môžeme vidieť, že už sú tam dáta z rozvrhu P a rozvrh 2. Po kliknutí na jeden záznam sa nám zobrazia vypočítané štatistiky. Ako som hovoril, je dobre si všimnúť, koľko vstupovalo do výpočtu výrobných príkazov, pretože ak sčítame 6 plus 3, tak nám to dáva 9 výrobných príkazov, čo nedáva úplne význam, ak do toho vstúpilo 14. Je to z dôvodu tohto, že optimalizátor pri výpočte rozvrhu môže niektoré výrobné príkazy vylúčiť z dôvodu nejakých syntaktických alebo semantických chýb. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Prajem pekný deň.